ja som bol z hora, ja som to celé videl, ty normálne, že tu sú a nabehol si za nimi dobrá, ty blázen. Tak, to je pravda. Takže nie, takže vlastne oni teba našli do baráku. Veď on je tu, on dupal pri mne a ja som ti povedal dupe pri mne a on ma hneď našiel a hneď išli ku mne všetci traja. Našli ťa v baráku normálne. Dnes, že som chcel objednávať, chápeš? Zapadil so štyrmi, tak som na vás čakal, nie asi. Chcel by to hýdiť?